Brazílsky spisovateľ Jorge Amado kedysi povedal: čím viac poznávam ľudí, tým mám radšej psy. Tieto slova nás privádzajú do dnešného veľmi zaujímavého príbehu, ktorý verím, že mnohých z vás chytí za srdce. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy sa rodičom narodila krásna dcérka menom Charlotte. Rodinka žila veľmi pokojný život v Austrálii. Mali krásny dom, prácu, priateľov, ale hlavne svoju zdravú dcérku. Tá im už od narodenia prinášala radosť do života. Postupne ako dievčatko rástlo, si začalo uvedomovať, že niečo jej v živote chýba. Dievčatko túžilo mať po svojom boku štvornohého kamaráta, s ktorým by sa hrávala. Rodičia ju veľmi milovali a urobili by pre ňu čokoľvek, len aby sa mala dobre a bola šťastná. Svojej vtedy ešte len 17-mesačnej dcérke samozrejme vyhoveli. Jedného dňa tak spolu zašli do útulku, kde bolo obrovské množstvo psíkov. Zo všetkých sa im však najviac páčil tento Doberman, ktorého bývalý majiteľ bohužiaľ